No, ja už mám darček pod stromček, ja už iný nepotrebujem, takže ja som tak pyšný na baby, že dokázali zvládnuť túto nenormálnu skupinu a pobili sa s tým žrebom, pobili sa s významnou priazňou rozhodcov vo všetkých štyroch zápasoch s týmito extrémne bohatými družstvami a my sme tam a nech Olympiakos plače, nech Olympiakos rozmýšľa, prečo dal tak veľa peňazí, aby ostal v skupine FIBA Cupu. Skutočne toto stretnutie by znieslo hneď niekoľko prívlastkov, ani sa všetky vymenovať nedajú. Ako by ho charakterizoval generálny manažer, keby teraz mal zaloviť a vybrať len jedno slovo? Dobrá práca. Sú to síce dve, ale toto je dobrá práca. Myslím si, že spokojne môžeme prežiť vianočné sviatky, oddychnúť si a začať rok 2017 so vstýčenou hlavou. Kedy bolo na lavičke najkrajšie a kedy možno najťažšie počas zápasu s Olympiakosom? Určite najkrajšie, keď dala Becky Ellen tú trojku a išli sme na 14 bodov, myslím si, že nejakých 5 minút dokonca. A najhoršie bolo, keď strieľala Dimitraku tú trojbodový pokus, ktorým by išli na 6 bodov. Vtedy bolo určite najťažšie. My sme hrali Euroligovú skupinu, čiže pri všetkej úcte my sme cieľ na túto sezónu splnili. To, že my nevieme urobiť los, my nevieme zaručiť, kto bude proti nám hrať, to je záležitosť, ktorú má v rukách pán Božko. Mohol by nám pod stromček nadeliť ešte aj priateľného supera. Toho asi spomedzi tých silných alebo tých dobre, veľmi dobre umiestnených tímov nám asi sa bude ťažko hľadať, ale... Nebude sa ťažko hľadať, ja presne viem, čo by sa mohlo udiať a škoda, že ešte je celý druhý polčas zápasu v Asenburgu. A ja budem držať palce francúzskému družstvu, aby sme necestovali do Turecka, ale cestovali do Francúzska.